Prosím ťa, povedz mi, prečo mi toto auto cez deň ide a v noci nejde? To akože ho v noci nemôžem šoferovať, alebo čo? Ja neviem, ukáž, čo potrebuješ. Poď sa pozrieť. No. Naštartujem. A teraz dám do noci, na noc, dám plyn a nejde. Ale jaké noc? Však ty máš neutral. Ty máš dať do Dčka ako drive dopredu. Nie noc. Ty o čom tu rozprávaš? Ráno, noc, deň. Jaké ráno? Však N-ko je neutral. R-ko je spiatočka a D je ako drive dopredu. Jaký drive? Tam ma učili. Ráno, noc, deň. Ja jazdím len cez deň, tak ide auto. A v noci nejazdím, alebo málokedy a nejde. Čo je? Jaký drive? Vôbec som nerozumieš. Je ona normálna? Za toto mi povedzte, či toto je normálne.